Už je to tu, už volajú. Dobre, pokoj. Vyzerám dobre, som krásna? Je to v poriadku? Áno. Dobre, ty sa schovaj sa. Áno. Idem to zdvihnúť. Dobre, zdvihni. Zdravím vás. Dobrý deň, slečna Melek. Dobrý deň, zdravím vás. Preštudovali sme si váš životopis, ale hľadáme niekoho s praktickými skúsenosťami, takže... Vlastne, nebola som len manažérka, ale aj predávačka, teda zamestnankyňa. Predávala som... takže aj zamestnankyňa a aj predávačka. Ja som veľa som predávala, takže som bola aj manažérka, aj predávačka, jasné? Mám veľkú skúsenosť. Rozumiem. Z vášho životopisu ďalej vyplýva, že ste dosť často menili zamestnanie. My hľadáme stabilitu. No viete, prechádzam v živote takou fázou, že sa ešte hľadám. Chcem povedať, že som sa našla, už som sa našla. Vlastne som sa už našla. Áno, už som sa konečne našla. Postavte ma na miesto a vráťte sa o 3 dní a budem tam stále stáť. Dynamická. A som dynamická, som veľmi dynamická. Rozumiem, ale hľadáme niekoho, kto má viac skúseností. Ďakujeme pekne za váš záujem. Majte sa. Ale veď... Nepočúvali ste ma. Nevadí, nič to. Melek, nebuď preto smutná. Povedz, ako nemám byť smutná. Ako často sa k človeku, ako som ja, dostane takáto príležitosť. Bude ma to mrzieť celý život, zatiaľ, čo budem stále umývať pult. To bola ale naozaj veľmi nepríjemná ženská. Všetko chcela vybaviť za minútu a vraj hľadajú niekoho skúsenejšieho. Na čo volala? Ak nemajú záujem, nech nevolajú. Pane Bože. Je to tak trochu aj moja vina. Prvýkrát v živote som meškal. Viete, o čom hovorím. A mrzí ma to. Bolo jasné, Sefi, že z toho nič nebude. No to je krása, ale keď to poviem ja, tak je zle. Nebuď smutná, Melek, nájdeme ti ešte lepšiu prácu. Nie, stačí. On má pravdu. Má úplnú pravdu. Lebo čo je tu, je o chvíľu aj tu. Musím začať filtrovať. Musím myslieť. Musím dávať pozor, s kým hovorím a čo poviem. Ale nerobím to. Myslí. Melek. Zlatko. Teraz bude lepšie, keď ju necháme chvíľu o samote. Tiež musím začať filtrovať. Pokojne nám povedz, čo ťa trápi, dobre? Niekedy nefiltrujem. Keby som to robil, nebol by som na tom takto. Počkajte, ja stále nechápem, čo je to filtrovanie. Filtrovanie rozumom. Mohla by som ti nejako pomôcť? Ani nie. Všetko je v poriadku. Vďaka tebe. Tak ťa nechám na pokoji. Veľa šťastia. Ďakujem. Pán Serkan, poďte za mnou. Výborné. Ďakujem. Bravo! Nepozeraj sa tak. Je mi rovnako zle, ako ti bolo vtedy, keď si odložku jednej hlavy prehral dostihy, ktoré si prišiel vyhrať. Ja nie som ani len závodná kobila. Ja som od začiatku chudera. Nebuď smutná kvôli tej práci, moja zlatá. V živote dostaneš ešte mnoho príležitostí. Videli ste, ako ma ponížili. Neber si to tak. Každý z nás už niečo také zažil. Verím, že na každého z nás čaká príležitosť, aby dokázal, že za niečo stojí. Neviem, čo spravím, keď tá šanca príde. Som nervózna, veď ani neviem, čo hovorím. Si veľmi vytrvalá. Máš dobrý prístup a šíriš veľmi dobrú energiu. Neviem, aké máš kariérne plány, ale ak máš záujem, pozícia asistentky na teba čaká. To naozaj? Áno. Vravíte to vážne? Strýko, Tekin. Ďakujem vám veľmi pekne, drahý strýko. Prepáčte, ospravedlňujem sa. Zrazu som vás objala. To nevadí. Ďakujem vám veľmi pekne a sľubujem, že v práci sa takto správať nebudem. To vám prisahám. Budem profesionálna. Budem pracovať tak tvrdo, že budete prekvapení. A okrem toho, ste takmer svokor mojej kamarátky. Preto sme si takí blízky však. No, poďme k stolu. Už na nás čakajú. Dobre. Vážení hostia,
Chcel by som vám veľmi pekne poďakovať, že ste mi dnes udelili túto cenu. Tiež chcem zdôrazniť, že by som ju nikdy nebol dostal, nebyť mojich kolegov. Takže im veľmi pekne ďakujem. A teraz by som vám rád niečo povedal o Artlife. O tom, čo vlastne robíme. Počúvam, Kán. Voláš Feritovi, teraz nemôže. Nie, Selin, volám tebe. Takže zábava sa už začala. Aká zábava? Nie sú tam médiá? Sú? Prečo sú tu paparacovia? Čo si zase urobil? Moja drahá Selin, čo som už mohol urobiť z Istanbulu? Varujem ťa ako priateľ. Zásnubná dohoda Serkana Polata je hitom sociálnych médií. Titulky ako Veľký škandál, ak ho opustí, bude od nej žiadať $1 000 000. Vedela si o tom? Majsa Kán. Chceme vybudovať ekologické Okamžite stavby. pošlite ochranku na pláž, rýchlo. Ako viete, v Japonsku je jeden muzeálny projekt, Musíš ísť so mnou, máme veľký problém. ktorý dostal niekoľko ocenení. Čo sa stalo? Sú tu paparacovia a ochranka ho nemôže chrániť, lebo médiá sú sem pozvané. Tak nech tu sú. Čo ti na tom vadí? O tebe a Serkanovi sa šíria hrozné reči. Tvrdia, že ty si sa s ním zasnúbila len pre jeho peniaze a Serkan vraj podpísal zmluvu, lebo o tom nevedel. Čo? To je nezmysel. Čo sa tam píše? Počkajte chvíľu, prečítam vám to. Serkan prinesie Ede čokoľvek, na čo si len spomenie a 3 bodky. Tie 3 bodky vraj znamenajú drahé šperky. To je pekná blbosť. Tak, moment, veď to bola iba čokoláda. Bola to len obyčajná čokoláda. Napísala som mu to, lebo som si z neho uťahovala. Nešlo o nejaké šperky ani o peniaze. Povedzte, čo by som robila s jeho peniazmi? Zraňuje ma už len to, že tu o tom teraz hovoríme. Dobre. Eda, musíš sa pred nich postaviť. Musíš predniesť reč. Zbláznila si sa, Selin, to nemôžem nikdy. Eda, nechcíme od Serkana, aby tomu dnes čelil. Práve dostal cenu a chystá sa podpísať dôležitý kontrakt. Pozri, nemôže to riešiť. Bude to na ňom priveľa. Nie, nemôže to riešiť. Čo budeme robiť, Selin? Musíme presvedčiť Edu, aby s nimi hovorila. Musí im to vysvetliť. Pôjdeš tam, všetky ich dohady poprieš. Povieš im, že Serkan o ničom nevedel. A ospravedlň sa a niečo im povedz. Potom ich prinútim odísť, sľubujem. Hovorím vám, že to nie je pravda. Neboli to žiadne šperky, bola to čokoláda. Čo ak by bol Serkan proti? Vždy pred paparácmi mi utekal. Čo ak sa opýta, prečo som to urobila? Eda má ale pravdu, Selin. Nenúďme ju do toho. Chceš od nej, aby spravila niečo, čo nikdy neskúšala. Čo budeme robiť? Rýchlo niečo vymyslí. Ale je to niečo, čo sa od nej očakáva. Eda tam musí ísť a niečo povedať. Ak ťa to aspoň trochu trápi, choď tam a hovor. Postaram sa, aby mu dali pokoj. Eda, nemusíš to spraviť. Nechoď tam, prosím. Poď, odídeme spolu. Už sa stalo, že si zo stresu omdlela. Čo ak tam pôjdeš a omdlieš? Prestaň. Eda, ak ti na ňom záleží, choď a hovor. Všetko ostatné vybavím Chcem ja. sa vám poďakovať. Ja už naozaj nebudem médiám nič vysvetľovať. Budeš sa správať ako moja skutočná snúbenica. Všetko sa to deje kvôli tebe. Tak to teraz láskavo rieš. Počkajte ma tu. I treat your heart so tenderly. Lay gifts of love down at your feet. Come take my hand and you will see a little bit of romance in every little moment. Good as gold. Trade you all my money for your gold. Worship you 'cause honey you're like gold. You be my queen, worth your weight in gold. You're good as gold. Everyone wants a love that shines, but such a treasure's hard to find. More precious than a diamond, my girl. I'll cherish you if you be mine. A keď som videla more, povedala som, že ak príde loď,
Ak ma niekto chytí za ruku, pôjdeme ďaleko, budeme sa plaviť. Kto ťa má držať za ruku? My money for your gold. Worship you, 'cause honey, you're like gold. You be my queen, worth your weight in gold. Copper, silver, emerald, jade, all those things I'd surely trade. Give them all away to make you mine. Gold. Trade you all my money for your gold. Worship you, 'cause honey, you're like gold. You be my queen, worth your weight in gold. You're good as gold. Vďaka, že si ma zachránil pred paparacmi. Ďakujem ti. Vôbec nemáš za čo. Celine vravela, že s tebou potrebuje hovoriť. To počká. Pohovoríme si neskôr. Nepočkal si, kým dostaneš cenu. Aj tak ich nemám kam dať. Nemusíš sa snažiť, nech nemám zlý pocit. Viem, aké to bolo pre teba dôležité. Je to moja vina. Nie je to tvoja vina. Spravil som to pre teba. Iba kvôli mne si chcela riskovať, že budeš pred paparacmi klamať. A ako to vieš? Engin za mnou prišiel a všetko mi povedal. Rozumiem. Ďakujem pekne, Serkan Bolat. To ja ďakujem tebe, Eda Ildizová. Dorazíme na letisko včas? Stihneme to len tak. Mimochodom, už si hovorila s pánom Birolom? Všetko som mu vysvetlila. Povedala som mu, že určite chápe dôvod, prečo odtiaľ odišli. Som naozaj presvedčená, že to všetci veľmi rýchlo pochopili. Podpísali kontrakt a odovzdali nám. Vďaka Bohu, si super. Ale ako si to dokázala, Celine? Všetkých paparacov si odtiaľ okamžite dostala preč. Aj nás si odtiaľ v tom chaose dostala. Si úžasná. Eda by v tom chaose určite omdlela. Dokonca aj ja sa z toho stresu celá trasiem. Ak stále cítiš stres, opri si hlavu o moje plece. Aha, nie, vďaka. Ten Serkan je ale naozaj romantický muž, nie? Prišiel ako princ na bielom koni a zachránil Edu. Celine, prečo nič nehovoríš? Snažím sa prísť na to, ako sa im do rúk dostala tá zmluva. Vieš čo, Celine? Len si spomeň, ako paparacovia prehľadali v tvojej kancelárii ešte aj smeti, aby tam niečo našli. Kvôli ním sme museli začať používať skartovačku. Áno, viem, pamätám si to, ale pochybujem, že si niečo vzali zo smetných košov v Serkanovom dome. Ale ak áno, tak je to príšerné. Všetko je pod kontrolou, neboj sa. Povedz mi, ako sa to mohlo stať, Celine? Ako sa im do rúk dostal taký dokument? Chcem, aby si rýchlo zistila, kto to spravil. Nič sa neboj. Vyspovedám reportéra, ktorý to prvý zverejnil. Urob to. A je po dovolenke. Aspoň ja som to tak brala. Áno. Bola to naša úplne prvá pracovná dovolenka. Prvá a možno aj posledná. Áno. Pozri sa. Bože môj, je ich tak veľa. Aha, tam je ďalšia.
Serkan odviedol Edu priamo spred očí tých otravných paparacov. Naskočili na jeho loď a ušli. Zachránil ju. Nemôžem tomu uveriť. Serkan má vypnutý mobil. Hovorila som ti to. Dnes tu, zajtra preč. Moja drahá, kedy už konečne pochopíš, že ty nepotrebuješ, aby ťa nejaký muž zachraňoval? Zapíš si to do tej peknej hlavy. Ale ty žiadnu hlavu nemáš, takže nič. Čo už? Čo? Kde je Melek? Tak to naozaj neviem. Melek vstávala veľmi skoro ráno, pretože ona je už teraz ťažko pracujúca žena. Bravo! A to ako? Našla si prácu? A vy už nežijete v jednom dome? Nie, nežijú, zlato. Začala pracovať v holdingu. Naozaj neviem, ako docielila to, že si ju pán Alptekin tak veľmi obľúbil. Melek bude pracovať v holdingu? Áno. To je výborné, Heda. Melek má prácu v holdingu? Na 2 dní odídem do Antálie a pozrite sa, čo sa stane. Čo je? Sleduješ, či náhodou neprišiel Serkan? Neprišiel a mobil má vypnutý. Skúsim to. Áno, iste. Dobre. Engin? Pán Engin? Zavolám ti neskôr, musím ísť. Ďakujem. Pomôžem ti. Nie, netreba vďaka. Má si nehodu? Nie, tak to nebolo. Nie, nebolo to tak. A ako to teda bolo? Mohol by si mi to láskavo vysvetliť? Pravda, že bola to hlúpa nehoda. Aká hlúpa nehoda? V noci som nevedel zaspať, tak som išiel pripraviť mlieko s medom, ale nerozsvietil som svetlo a narazil som maličkom do nohy stola a zlomil som si ho. Malíček na nohe? Takže teraz kvôli tomu nemôžeš chodiť, áno? Nie je tu dôležitý ten malíček, ale skôr to mlieko. Mlieko s medom, mlieko s medom. To vážne, Engin, ty si tomu uverila? Áno, presne tak. Nejaký týždeň, možno 2 budem potrebovať vašu pomoc. Isté, že ti pomôžeme. Mrzí ma, že si nám to nedal vedieť. Mohli sme po teba prísť. Ja viem, ale nebolo to potrebné. Dnes som to zvládol. Poďme. Si v poriadku? Áno, Mlieko s medom. Pán Serkan, ty si ale... Niekedy prídeš, niekedy neprídeš. Keď ti poviem nepríď, tak prídeš. Poviem príď a neprídeš. Tak sa to nerobí. Tak to nemá byť. Preto tu teraz musím byť sama. Som tu a som úplne sama. Ani sem nemusíš chodiť. Tak sa maj. Ty si ale tvrdá. Majte sa. Tiež sa maj. Dobré ráno. Dobré ráno. Pán Serkan je kde? Dobré ráno, Eda. Čo to máš s nohou? Prestaň s tým. Triviálna nehoda, nič vážne. Ty to nevieš? Čo ti neviem? Serkan dnes nepríde. A prečo nepríde? Čo je chorý? Pán Serkana chorý. Núti nás byť v karanténe, aj keď máme len chrípku. Tak prečo nepríde? Poviete mi to? Je to záhada, ktorú sa mi za celé roky nepodarilo vyriešiť. Inými slovami, 19. augusta Serkan Bolat nikdy nechodí do práce a nikto z nás nepozná dôvod. Ani ty to nevieš? Skrátka, Eda, je to tak? Dnes je deň bez Serkana. Neviem, kde je a ani neviem, čo robí. A kto to teda vie? Selin to vie. Pekne. Pekne. Erdem?
zásielka už prišla? Niečo Daj mi prišlo. to. Čo je to? To sú tie hodinky, ktoré Serkan chcel. Sledujú srdce, tlak, každý krok, ktorý urobí, každý nádych. Najnovší model. Čože? Hodinky kontrolujú ešte aj dýchanie. Tak to Serkan chcel. Poviem Erdemovi, nech ich nastaví skôr, než príde pán Serkan. To teraz počká. Náš tým má stretnutie s klientom. Môžeme si zatiaľ vypiť kávu? Dobre, veľmi rada. Aká je firma prázdna, keď tu nie je Serkan, pravda? Neviem ako vám, ale nám sa zdá skôr pokojná. Pán Fikret, zdravím, vítajte u nás. Ďakujem. Pán Serkan tu nie je. Dnes som sa mu nevedel dovolať, preto som sem prišiel osobne. Nie, dnes tu nie je. Tým má práve teraz stretnutie s klientom, ale zavolám pána Engina alebo pána Ferita, aby vám boli k dispozícii. Nie, ide o niečo súrne, ak to nie je pán Serkan. Ale vy ste Serkanova snúbenica, patríte do rodiny. Vám to môžem povedať. Isté, že veľmi rada vám s tým pomôžem. Nepôjdeme dovnútra? Sadnite si. Organizujem narodeninovú oslavu pre moju ženu. Chcem ju prekvapiť speváčkou zo zahraničia. To je výborný nápad. Má to ale malý háčik. A aký háčik? Nechce sa ubytovať v hoteli, ktorý sme vybrali. A dnes ráno mi poslala zoznam, ako má vyzerať ubytovanie. Je na ňom dosť veľa položiek. Ukážte. To nie. Vybrala si, aká veľká má byť skriňa? Akej farby majú byť závesy? Nábytok, osvetlenie, farba stien, teplota, klimatizácie? Pán Fikret, ten zoznam je naozaj dlhý. Nemohli by sme z neho niečo vyhodiť? Je tam presne 120 položiek. Vy tam chcete zavolať jej obľúbenú speváčku? Viete, je veľmi dôležité, aby tá speváčka prišla na oslavu. Verte mi. Dokážete to vybaviť? To neviem, je tam 120 položiek. Porozprávam sa s Enginom a Piril. Koľko máte na to času? 24 hodín. Čo, len 24 hodín? 120 položiek a len jeden deň? Dobre, idem sa poradiť. Hneď vám dám vedieť. Pochopte, že nechcem o tom rozhodovať sama. Vyriešime to. Dám vám záverečné poznámky a vy ich pošlite pani Fidan, dobre? Ďakujem Ďakujem vám. vám. Prajem pekný Vďaka. deň, pani Selin. Ďakujeme, pani Ďakujem. Selin. Dobrý deň. Aj vám, dievčatá. Pekný deň. Dobrý deň, Alptekin. Selin? Mám pre teba malé prekvapenie. Síce je neskúsená, ale je to šikovné dievča. Našiel som ti asistentku. No, o tom by som mala rozhodnúť ja sama. Selin, ty potrebuješ pomoc. Chcela si, aby prišiel Ferit? Nenamietal som, ani som sa nič nepýtal. Takže, slečna Melek má obrovský potenciál. Chcem, aby si ju zaškolila. No tak dobre, ak si myslíš, že je to vhodné. Uvidíš, ako ti to zjednoduší prácu. Melek, poď sem. Áno, pán Alptekin. Poď moja. Selin. Áno? Jedna z jediných priateliek. Melek. Selin. Vítajú nás, Melek. Dobre. Ďakujem, som rada, že ťa vidím. My sme sa stretli na zásnubách, áno. Mám obrovskú radosť, takže verím, že z nás bude dobrý tím. Prajem ti veľa šťastia, Melek. Ďakujem vám, pán Alptekin. Selin, vieš, kedy má byť ten meeting? Popoludní pôjdem do Art Life Architecture. Môžeme ho mať zajtra predpoludním? Dobre. Tak pekný deň. Dovidenia. Ďaká. Tak môžeme začať. Môžeš odniesť tento spis pani Aidan? Áno, iste. Dnes mi gratulovala k tejto mojej novej práci. Tak
Ja teda idem. Ozvem sa ti neskôr. Prečo s nami nechcel hovoriť? To neviem, možno mu bolo trápne žiadať vás o pomoc s narodeninovou oslavou. Žiadal ma o to, keď tu nebol Serkan. Asi by sme to mali radšej odmietnúť. Nie je možné to všetko vybaviť. Čo s tým? Pozrite, pán Fikret je jeden z najdôležitejších klientov. Ak to nedokážeme vybaviť, tak to bude hanba. Musíme mu povedať pravdu. To nejde stihnúť. Dobre. Počúvaj, Adam. Správame toto. Hovoril predsa s tebou. Takže ty mu musíš povedať, že je nemožné to stihnúť a neboj sa. Prídem za tebou o 5 minút. Nemusíš sa báť. Pomôžem ti vysvetliť mu, prečo sa to nedá. Ale prídeš však. Jasné. Dobre, tak mi držte palce. Pán Fikret, verte mi, že ste pre nás veľmi dôležití, veľmi si vás ceníme. Ale radili sme sa a zdá sa, že nie je možné stihnúť vaše požiadavky za taký krátky čas. O chvíľu sem príde pán Engin a všetko vám vysvetlí. Rozumiem. Moja žena pred rokom prekonala vážnu chorobu. Našťastie to prežila. Nikomu sme to nepovedali. To som rada. Prežila to, ale bolo to náročné. Celé noci sme spolu počúvali Sevdine piesne. Sľúbil som jej, že ak sa z toho dostane, tak jej zavolám Sevdu na oslavu jej narodenín. V tom čase sme nevedeli, či sa ich vôbec dožije. Snívala o takejto oslave. Ale chápem, že sa to pre Sevdu nedá zariadiť. Pravda, že to chápem. Vybavím to. Nemôžeme vás predsa sklamať. Ste si istá? Ak je to pre vás také dôležité, urobím, čo bude v mojich silách. Urobíme všetko, čo budeme môcť ako tým. Aspoň sa o to pokúsime, súhlasíte? Slečna Eda, ďakujem. Ďakujem vám. Všetky vaše výdaje uhradím. A ak to nevyjde? Budem vedieť, že sme to skúsili. Má to byť v dome, ktorý som už dlho nevyužíval. Toto je adresa. Kľúč pošlem po šoférovi. Dobre, skúsime to. Musíme dúfať, no nie? Tak vám ešte raz ďakujem. Tak dovidenia. Majte sa. Spravíme to. Spravíme. Presne toto som potrebovala. Vďaka, ďakujem ti. Ja to viem, preto som ti ju priniesol. Veľmi si sa nevyspala však. Do noci som hovorila s novinármi, kým nestiahli všetky správy zo sociálnych médií. Som celkom zničená, ale teraz... Takže... Serkan ten dokument stále nepodpísal? Nie, ale... Pozri, musí ho podpísať. Je to veľmi symbolický podpis. Bol znepokojený včerajšími udalostiami. Pokúšam sa prísť na to, kto dal tie informácie médiám. Neviem. Na večeri boli Serkan, Eda, pani Ajdan, slečna Ajfer, ty a ja. Ferit. Čo drahá? Povedz mi, že si to nebol ty, však nie. No tak, Selín, ja nikdy myslíš, že som taký zúfalec, aby som spravil niečo také? Prosím ťa. Nie, ale nehovoril si nikomu o tej večeri, o zmluve, ani o ničom z toho rozhovoru, však nie. Premýšľaj dobre, stačí, že si to niekomu len spomenul. Poslal som to iba Kánovi, nikomu inému. Kánovi Karadagovi, vážne? Ako som mohol vedieť, že ten muž to prezradí všetkým médiám? Povedal mi, aby som mu to poslal, tak som mu to poslal, nie? Prečo si to urobil? Ako si to mohol urobiť, Ferit? Obzvlášť, keď veľmi dobre vieš, aký je Serkan posadnutý týmto tvojim partnerstvom s Kánom. Selín, veď ako som to mal vedieť? Ferit, s Kánom nemôžeš hovoriť o ničom, čo by sa týkalo Serkana. Rozumieš tomu už konečne? Eda, ako si to mohla urobiť? Pán Serkan sa z toho určite zblázni.
Vravievala si, že sa ti zdá byť agresívny, nie je tak? Tak len teraz uvidíš, čo je to agresivita. To, čo si videla predtým, sa ti bude zdať ako rozprávka pre malé deti. To mi môžeš veriť. Prosím, nehovorte to. Už som to predsa slúbila. Zdravím. Pán Fikret je kde? Už odišiel. Škoda. Bolo to asi nepríjemné však. Chcel som tam prísť a osobne mu to všetko vysvetliť, ale nestihol som. Čo si chcel vysvetliť? No toto, Serkan, čo robíš v práci? Dnes je deň, keď nechodíš do práce. Prečo si prišiel? A prečo máš takýto deň? Kde si bol? Ak dovolíš, je to súkromná vec. Engin, čo sa stalo? Triviálna vec, to nič nie je. Dívam sa pánovi Serkanovi do tváre a rozmýšľam. Čo také sa dnes stalo, že nečakane prišiel do práce? Ale nič nevidím. Nevidím žiaden dôvod. Je totiž ako zo železa. Je chladný ako robot. Ale ja to nemyslím zle. Naozaj to nemyslím zle. Len premýšľam, prečo prišiel 19. augusta do kancelárie. Áno, pán Serkan naozaj si nás príšerne vydesil. Prečo si vlastne prišiel? Tým sa netráp. Vráťte sa už do práce. A ozaj, ten muž, čo odchádzal, to bol pán Fikret? Áno, nestihli sme ho. Pán Fikret chcel, aby sme dvojtýždňovú prácu urobili za jeden deň. Ale Eda mu povedala, že sa to nedá stihnúť. Eda? Počkať, ako ste to mohli urobiť? Naozaj mi chcete povedať, že sem príde náš najdôležitejší klient a vy za ním pošlete asistentku? Pozri sa, pán Fikret chcel hovoriť len s Edou a pripomínam ti, že Eda je tvoja asistentka a aj tvoja snúbenica. Bolo správne, aby ho odmietla práve Eda. A aj to spravila. Áno. A ako si ho vlastne odmietla? Eda? Odmietla si to však? Isté, že to odmietla. Eda? Čo si spravila? Neuveriteľné. Naozaj neuveriteľné. Ako si mohla urobiť takúto chybu? Išla som mu povedať, že to nemôžeme spraviť, ale keď som ho videla, nedokázala som to. Povedala som mu, že to skúsim. Chceš mi povedať, že dekorácia domu, ktorá má 120 položiek, sa dá stihnúť za jeden deň? Engin a Piril boli proti. Vraveli, že sa to nedá stihnúť. Prečo si sa rozhodla Je to zlé. Sme na prahu obrovskej katastrofy. Veľmi sa hádajú. Myslím, že je nemožné, aby z tej miestnosti vyšli ako dvaja ľudia. Myslím, že odtiaľ nakoniec výjdu ako jedno telo s dvoma hlavami. Bude mať 4 oči a 4 nohy, tak nejako. Dejú sa tu veľmi zvláštne veci. Keby si ho videl, tak by si so mnou súhlasil. Čože? Ešte si aj neuvedomuješ, že si mi pošpinila moje dobré meno a pošpinila si aj celú moju kariéru. Možno, že je to dôležitejšie ako kariéra. Vieš, ty si len asistentka, rozumieš? Nechápeš to. A práve preto nemôžeš pri takej veci ignorovať ostatných a rozhodnúť sa sama. Ja to viem, ale toto bolo iné. Hneď teraz zavoláš pánovi Fikretovi, ospravedlníš sa a povieš mu, že ten projekt sa nedá Ale urobiť. ja nič také neurobím. Nevieš si ani len predstaviť, aký by bol smutný. Robí to pre svoju manželku, mala veľmi ťažkú chorobu. Tá speváčka je pre ňu veľmi dôležitá. Keby si ma počúval, pochopil by si to. Naozaj? Pozri sa, ja ti fakt nerozumiem. Vôbec ti nerozumiem. Si neskutočná. Prečo si pánovi Fikretovi dávala nádej, keď sa ten jeho komplikovaný projekt uskutočniť nedá, ha? Rozmýšľala si aj o tomto? Jeho žena bude teraz ešte viac sklamaná. Možno, ale aspoň som to skúsila. Myslí si, že som sa o niečo pokúsila, má dobrý pocit, to je predsa podstatné. Ale to ty nepochopíš. Si zvyknutý, že všetko má byť dokonalé. A iba vďaka tomu, že chce mať všetko dokonalé, pracuješ vo veľmi úspešnej spoločnosti. Rozumieš tomu? Rozumieš? A preto hneď teraz zavoláš pánovi Fikretovi a povieš mu, že sa to nedá zrealizovať. Ty zavolaj. Pripomínam ti,
že chybu si urobila ty. Ty si mu predsa slúbila, že to urobíš, tak už konečne príjmi zodpovednosť a choď mu zavolať. Ja ti niečo poviem, Serkan Bolat. Tak počúvaj, lebo ti to poviem len raz. Radšej zomrieť, než nesplniť sľub. Naozaj? Dobre. Dávam ti na to 5 hodín. Rozumieš? Rob, čo chceš, ale vyrieš to. Nesmieš ale nikoho žiadať o pomoc. Pouč sa z vlastnej chyby a potom sa sem vráť. A všetkým sa ospravedlníš. Dobre, len počkaj. Veď uvidíš. Pamätaj, že ja sa nikomu nebudem ospravedlňovať. A teba tak veľmi neznášam, Serkan Bolat. Odchádzam. Len choď, prosím. Choď. Všetci ma počúvajte. Chcem od vás, aby ste dnes Edu poriadne sledovali. Budete môcť vidieť, ako to vyzerá, keď niekto urobí hlúpu chybu a urobí si hanbu. Na projekte pána Fikreta bude pracovať sama. A naozaj si neprajem, aby jej niekto z vás akokoľvek pomáhal. Je vám to jasné? Dobre. Serkan? Ha? Poď na chvíľu. Povedz, čo to robíš? Eda chcela potešiť pána Fikreta. Čo je na tom zlé? A ako to má spraviť sama? Je tu nová. Za to vie, ako na seba brať veci, ktoré sú väčšie než ona. Čo ak je to vina pána Fikreta? Pán Fikret žiadal o niečo, čo sa nedá uskutočniť a Eda mu nemala dávať falošnú nádej. Ak v tom necháš Edu samú, tak to nezvládne. To nezvládne tak či tak. Počúvaj. Podľa mňa nechceš, aby to zvládla. Ty chceš, aby Eda dostala poriadnu príučku, však, Serkan? Engin, jej neúcta je celkom nepriateľná. Jasné? Musí pochopiť svoju chybu a ospravedlniť sa mne, týmu a aj pánovi Fikretovi za všetky chyby. Dobre, končím, som unavený, veľmi unavený. Tak sa maj. Melek, čo to robíš? Len žartujem, a ty čo robíš? Chcel si ma porezať tými nožnicami? To malo byť vtipné. Áno, pravda, že... Prečo si prišla? Prišla som za pani Aidan, niečo som jej priniesla. Tak chod za ňou, choď. Stoj! Najprv mám pre teba dobrú správu. A akú? Vieš, kto teraz pred tebou stojí? Kto to je? Kto to je? Pred tebou stojí najnovší prírastok do veľkej holdingovej rodiny. Si zamestnaná? Áno, zamestnaná! Som rád, lebo ma mrzelo, že o minulú prácu si prišla kvôli mne. No, to nič, mám lepšiu. Čo viac si môžem prijať? Sejfi, čo to robíš? Cúvaš do kríkov, aby som ťa nemohla objať? No tak, Melek. Ukážeš mi, Sejfi, ako ľudia z vyššej spoločnosti dávajú najavo, že sú veľmi šťastní? Ukáž mi svoju ruku. Takto. Gratulujem. Aha, gratulujem. A potom ma objímeš? Neobjímem ťa. Vieš, nie je potrebné, aby sme sa objímali. Stačí takto. Možno vo vnútri vybuchnem od radosti, ale nedám to najavo. Naozaj to nemôžeš dať najavo? Profesionálna deformácia. Bravo. Tak poď. Páči sa mi ten výraz. Použijem ho. Naučím ťa aj iné veci. Musím si priniesť zošit. A budem si to všetko zapisovať. Super. Engin, tak mi poraď, ako to mám urobiť? Vieš niečo o konštrukciách a dekoráciách? Pozri, máš pravdu, Eda. Si neskúsená. Je celkom nemožné, aby si to spravila sama. Ale ty si skúsený. Čakám, že mi s tým pomôžeš. Kto? Ja? Pán Serkan ma zničí. On ma zabije, to je vylúčené, nemôžem, nie? Veľmi ťa prosím, skúsim to aj napriek tomu urobiť, inak tu skončím. Prosím ťa, len o malilinkú pomoc. Malinkú. Pomôžeš mi, prosím. No tak. Vieš, čo mi teraz napadlo? Serkan a ty nie ste takí odlišní, ste si dosť podobní, vážne. Pomôžem ti. Veľmi rád. Si výnimočný človek. Skúsime osloviť nejakých architektov. Začnime tým. Počúvaj. Murat ťa má rád. Pomôže ti.
Zrejme aj Nuance by mohla. Výborne. S kým by som mala prebrať kuchynské skrinky? Zavoláme Hakana. Nepríde, ale poradí nám do telefónu. Pozri, ide sem Serkan. Takže si myslím, že musíme tieto životopisy ešte raz zvážiť. Čo robíte? Ty si ešte tu? Áno, ešte som. Mám prácu. Kancelársku. Skvelé. Takže ti to už konečne došlo. Bravo. Volaj pána Fikreta a ospravedlň sa mu. Tým to nekončí. Ešte nie.